Tak krásne vám prajeme, televízia Janošík. Priatelia, pekný deň želáme. Dnes je 29.11.2023. My sa s Dánom nachádzame, vidíte kde? Kde sa stretávajú posranci pred národnou zradou, pretože inak sa to aj nedá tomu povedať. A určite chceme odchytiť zo pár ľudí a urobiť nejaké rozhovory. Uvidíme, či sa nám to podarí. No ale sme tu hlavne preto, aby sme ukázali, že jednak sa nebojíme a jednak to všetko, čo sa deje, tak je proti ľudu, aj keď sa zmenila vláda, to nás vôbec nezaujíma a všetko je proti nám, nie v prospech nás. Je čas nastaviť zrkadlo tejto realite a ako hlas ľudu minimálne môžeme dokumentovať a povedať, jak sa veci naozaj majú, nakoľko sme v Galanti robili rozhovor nedávno a ako sú ľudia spokojní so životom a žitím na Slovensku mimo Bratislavu, povedzme. Niektorí ľudia sa aj odsťahovajú zo Slovenska, pretože sa tu podľa ich slov nedá už ani žiť a radi by sme vedeli aj názor na to našich pánov služobníkov a poslancov. Tak správne si povedal, služobníci. Mali by to byť služobníci, ktorí by mali konať v prospech ľudí a nie v prospech samých seba. Takže toto by mal byť základ všetkého. A hlavne mňa zaujíma hlavne tá zmluva z VHO, pretože videl som, pozri sa, Matovič. A škoda. Idem sa ho opýtať. Nie. Počkajte. Prvá otázka je naša... Môžeš už točiť? Ne, potom. Dobre, tak prvá otázka bude vlastne, že ako ste spokojní vlastne, či ste sa už aklimatizoval v parlamente po voľbách, že či ste spokojní a vchybí, jak sa veci teraz majú. Druhá otázka je, že čo je vlastne, čo cítite ako vnútornú prvú povinnosť, čo je potreba zmeniť, aj síce z pozície opozície. A tretia vlastne otázka bude, aký je váš postoj k zmluve? No budeme to tak maximálne hodinku. Zmluve? Jaké? Z VHO, čo vlastne padla teraz. Ja, aký je váš postoj? Aj akože padla, čo to znamená, že padla? No, ja o tom nič neviem. Celkovo váš postoj k zmluve, no povedz to ty vysoko. Ale to nie je vymyslené? No, nie. Nás zaujíma postoj, sa hovorí o tom, že do konca novembra sa to má vypovedať nejakým spôsobom, tá zmluva z VHO. A aký máte k tomu postoj, že vlastne ako to prebieha, či sú odovzdané celé kompetencie? Na pol hodinku, 3-4 hodinu tam dole, keď tu budete, tak potom keď pôjdem hore. A nemohli ste odpovedať teraz, to by bolo ani to si pozriem, to VHO vôbec neviem, čo to je. Tak najprv to pozriem, potom a Dobre. No dobre. Ďakujeme. Super. Sa vám, ale nestiame to hlasovanie. A to bude jedna otázočka. Ale máme na to to hlasovanie. Ďakujem pekne, cítim sa veľmi dobre a klimatizoval som sa. Dobre. A druhá otázka je vlastne, čo cítite ako svoje vnútorne, čo cítite ako najdôležitejšie, čo je podľa vás potreba ako prvé zmeniť k lepšiemu? Vzťah opozície a koalície. Takže vlastne tam to cítite ako najviac rozhadané? Pretože čo ich vlastne spája, koalíciu a opozíciu? No, mala by ich spájať, nespája ich. Dobre. Mala by ich spájať nejakým spôsobom filozofia rastu Slovenska. Áno. Alebo filozofia rastu Slovenska v rámci Európskej únie, v rámci sveta, v rámci, môžeme sa teraz baviť o zemeguli a tak ďalej a tak ďalej. Proste ide o to, aby to Slovensko prosperovalo, aby ten príbeh od toho 93. roku, ktorý na Slovensku bol úspešný. Takže dá sa povedať, že vlastne obaja to myslia dobre, aj koalícia, aj opozícia, so Slovenskom dá sa povedať, ale mali by sa dohodnúť vlastne, akým spôsobom to dobre chcú realizovať. Je to zrejme tak, ako si to vy povedali, že ten cieľ by mal byť, ja neviem, či je, predpokladám, v tom najoptimistickejšom pohľade, že je, iba tie cesty sú rôzne a na tej ceste by sme sa mali, na tom kompromise by sme sa mali dohodnúť. Dobre, a je to vlastne aj vaša vnútorná potreba to trošku akoby dosiahnuť, aby sa zlepšili tie vzťahy s tou koalíciou a opozíciou? Tak isté, že chovám sa tak tých 25 rokov, čo som v politike a myslím si, že ako mám na to aj dôkazy okrem iného, že je to tak. Takže toto je mal byť ten cieľ. Ten cieľ je Slovensko, preto sme tu. Dobre, a ešte vlastne keby internetom Slovenska, tak trošku keby prechádza informácia schválenie zmluvy z VHO, ktorá vlastne nás zbavuje právo veta. Je na tom niečo pravda? Neviem vám povedať, nie som v tom výbore. Tiež som zvedavý na tieto informácie, hovorím, neviem vám to skutočne povedať, by som táral. Ja som vo výbore pre médiá a kultúru, čiže to sú informácie, ktoré mám, tie najinternejšie, takže v tomto
nejakom priestore sa pohybujem, toto budem sa spoliehať na informácie od kolegov. A mňa zaujíma iba jedna otázka. Vy ste vo výbore pre kultúru a médiá teda. Mňa zaujíma jedna informácia, že napríklad ja som založil televíziu Janošík a v minulom období, teda v predchádzajúcom, bola vypínaná, odstraňované vlastne reportáže a všetko. Či aký názor máte na to, či je odôvodnené z našej strany podávať na to žalobu alebo sa nejak odvolávať a prisúdiť nejakú satisfakciu voči tomuto. Aký názor vy na to máte? Ja už som toto vypínanie odsúdil. Možno neviete, zhruba pred pol rokom, pred rokom. Proste tieto veci vznikli vtedy, keď sa hovorilo, čo je teda informácia, čo je dezinformácia. Ja som vtedy položil otázku, že kto je ten, kto to môže posúdiť. Áno, výborne. Čo je informácia, čo je dezinformácia. A to sa netýka len Slovenska, ale to sa týka celej Európy. Samozrejme, vieme, o akých témach hovoríme. Takže jednoznačne to odsudzujem, odsúdil som to a odsudzujem to aj teraz. Áno, výborne. Ešte jednu otázočku, keď na tú kultúru, ja sa chcem pýtať, čo by mohol urobiť každý jeden Slovák, aby podporil kultúru na Slovensku? No, aby bol normálny. Čo to znamená? Aj mal normálne cítenie ako Slovák, aby normálne sme sa dohodli na tých veciach, ktoré sú národné, ktoré tie národné majú prednosť pred tými európskymi, preto lebo keď viete, už Verich povedal, že on to povedal v češtine, že každý musíme byť vodnekud a na tom je to všetko založené. Pokiaľ nevieme, odkiaľ sme, nevieme, kam máme smerovať. To sú také tie abstraktné hmoty. Čiže každý by mal vedieť, odkiaľ pochádza, každý by mal vedieť, s čím sa narodil a viete, a mala by to vedieť aj tá mamička, ktorá sa dnes hrá na Európánku. Určite, keď bude rodiť a keď jej bude zle, ja som vedel, či bude kričať help alebo pomoc. Krásne povedané. Veľmi dobre. Ďakujeme za rozhovor. Pán Michalko, ja sa chcem opýtať jednu vec, že v minulom období, toto je televízia Janošík, ja som ju založil a teraz v predchádzajúcom období bola vypínaná, bola odstraňovaná, v podstate ja som bol blokovaný, všetky videá boli odstraňované. Aký názor máte na to, že či sa toto mohlo v podstate takto diať, ako to bolo nadstavené, alebo môžem žiadať aj nejakú satisfakciu na znak toho, čo sa všetko dialo? Aký názor? Viete čo, môj názor je taký, že to, čo urobila minulá vláda, že anonymná komisia na MBU vypínala weby, je absolútne nepriateľné, je to v hrubom rozpore s európskou legislatívou, je veľa judikátov Európskeho súdu pre ľudské práva, ktoré hovorí, že toto si ani Rusko, ani Turecko nedovolili. A čo sa týka regulátorov, som hlboko osobne presvedčený, že Rada pre mediálne služby má absolútne teda vysoké kompetencie tam, kde ich nemá mať. Rada pre mediálne služby má kontrolovať dodržovanie licencií vysielateľov na základe licencie, to znamená tí, čo šíria terestriálne svoj program, teda komerčné rádia a komerčné televízie, ale nie youtuberov, komunitné médiá, ktoré žijú z podpory poslucháčov alebo divákov. Čiže toto určite treba novelizovať a treba ich dať do správnych mier. Dobre, ďalšia moja otázka, ktorá teraz rezonuje celým Slovenskom, je čo sa týka VHO. Dnes, že vraj sa má niečo prerokovávať, aký názor vy máte všeobecne na tú zmluvu z VHO a že aký postoj k tomu chcete postaviť? Určite Slovensko, národné štáty musia mať v tomto posledné slovo. Nie je možné, aby niekto zvonku nám určoval, ako sa máme pri pandémii chovať. Osobitne je to agenda kolegu Kotlára, ktorý sa tomu venuje, dáva podnety aj na vládu. Myslím si, že v parlamente nič také, ktoré by nás postavilo do submisívneho postavenia voči VHO, sa nepríjme. A viem, že keď je to v parlamente, ale musia sa ratifikovať naše parlamenty, alebo toto neviem, lebo tam sú veľké detaily a do úplnej hĺbky neviem, ale som jednoznačne ten základný postoj. Musíme v tomto zachovať suverenitu. Takže ako SNS stojíte si určite za tým? Dobre, chceš ty nejakú otázku? Jak si sa aklimatizoval? Akoby? Ja tak, viete, ja som sledoval 30 rokov politiku, takže ja neidem do neznámeho prostredia, 9 rokov som tu bol ako asistent, takže ako toto silné toxické prostredie, ako sa horšie, ako keby som robil s azbestom, dobre poznám, ale samozrejme to, že Matovič bude mať ďalšie špičky a že bude ďalej a ďalej prekonávať dna, to tak jemne prekvapilo. A ešte sa chcem opýtať, čo cítite za vašu najvnútornejšiu potriebnosť
potrebu zmeniť k lepšiemu? Moja agenda je jednoznačná. Kultúra média, to znamená sloboda médií, reálna podpora nezávislej kultúry, sloboda slova som už vlastne vravel, zásadná reforma fondu na podporu audiovizuálneho fondu. Mám asi 15, by som povedal, programov alebo 15 zákonov, ktoré mám v hlave. Takže v tejto oblasti sa chcem pre všetkým venovať kultúra média. Veľmi dobre. Ďakujem veľmi pekne.